Cea. Nie je to len estetická záležitosť, ale je to naozaj dosť veľmi závažný kožný problém, respektíve kožné ochorenie. Často si ho ženy, ale aj muži zamieňajú práve s akné akurát. Rozdiel je v tom, ako vzniká, rozdiel je v celom priebehu ochorenia a najmä rozdiel je v totálne odlišnej liečbe alebo likvidácii tohto ochorenia. Ale poďme si to tak trošku nejako priblížiť. Ako spoznáte, že máte rosaceu vy doma? Je to veľmi jednoduché. Dotkne sa vás partner alebo vaše dieťa a vaša pokožka je na dotyk veľmi citlivá. Zrazu sa cuknete a poviete, to ma bolí. Použijete už neviem koľkatý krém z drogerie, ktorý si kúpite, alebo z nejakej reklamy, ktorý má nápis upokojujúci. A vy si myslíte, že tú pleť treba upokojiť. Aplikujete krém a čo sa stane? Štípe, svrbí, páli, najradšej by ste si to takto zodrali z pokožky dolu a vy ste totálne smutné, lebo máte pocit takej bezmocnosti, máte pocit, že vás všetci iba klamú. Takisto neradi sa fotíte, pretože prídete zvonku dovnútra a v ten moment máte totálnu červeň v tvári a na tých fotkách vyzeráte, prepačte, ale ako alkoholik. Pritom možno sa alkoholu ani vôbec nedotknete. Toto ochorenie je naozaj veľmi také rozšírené v dnešnej dobe a je to taký neduch spoločnosti, ale naozaj veľmi negatívne vplýva na našu psychiku. A tak poďme si to trošičku odhaliť. Čaká vás séria videí o tom, ako s rosaceou pracovať, ako ju zlikvidovať raz a navždy. Nie je to jednoduché, na to vás upozorňujem hneď na začiatku. Nie je to záležitosť jedného produktu, nie je to záležitosť pár dní ani pár týždňov, ale pokiaľ sa na túto cestu dáte, tak vaša pleť naozaj o pár mesiacov bude tak ukľudnená, že nebudete mať žiadny problém. Volám sa Michaela Ďurkechová a venujem sa problematike pleti viac ako 14 rokov. Mám za sebou viac ako 3000 poradenstiev a či mi veríte alebo nie, za mnou nechodia ženy, ktoré si chcú kúpiť krém. Za mnou chodia ženy, ktoré majú problém na pleti. A možno aj preto ich viem pochopiť a viem im dobre poradiť, pretože ja sama som si vytvorila rosaceu. Vytvorila som si ju tak, že som od puberty, kedy som trpela na výrazné akné, používala alpu, aby som to akné zlikvidovala. A aby som nemala šupiny, natierala som sa indulónou. A tak po nejakých plus minus 15 rokoch som si vypestovala parádnu rosaceu a ruka v ruke s ňou išli aj hlboké vrásky. Rozdiel medzi akné a rosaceou je veľmi jednoduché. Akné je ochorenie, ktoré vzniká z poruchy mazových žliaz. To znamená, vnútri každá pleť má nejaké mazové žľazy, ktoré sa rozdraždia, produkujú viacej mazu a upchávajú nám póry, alebo odborne nazvané komedóny. Póry sú tie otvory v pleti. Niekto ich má viac, niekto ich má menej, to už je genetická záležitosť. A ak vás trošku tá funkcia pleti zaujíma, tak si kliknite na video funkcia pleti a tam to podrobne vysvetľujem. Rosacea je ochorenie zápalové pokožky a má také 4 hlavné štádia, ktoré sa prejavujú následovne. V prvé štádium veľmi veľa žien často prehliadne, lebo si myslia, že je to vekom, že je to po 30, že je to normálne. Vo väčšine prípadov sa rosacea alebo prvé štádium rosacej prejaví po 30 a sú to také trošku roztiahnuté žilky tadiaľto okolo nosa a taká ľahká červeň na pleti, kedy si možno povieme, že tá pleť je trošku precitlivená, že sme porodili dieťa, kojili, máme hormonálne zmeny, jednoducho ako keby to na niečo zvalíme. Ale toto už je prvé štádium rosacej, na ktorých bohužiaľ aktuálne trpí až 82% žien na Slovensku, čo je totálne masívny problém a aj preto som sa rozhodla túto problematiku rozobrať trošičku podrobnejšie. Druhé štádium rosaceí sa prejavuje už takým vodnatým výsypom drobným po lícach. Nie sú to upchaté pory, to nie je také, že vidíte, vytlačíte a vyjde vám z toho taký ten béďarik, ten taký tuk. Nie, nie, rosaceový výsyp je taký v tejto druhej fáze vyslovene. Možno ste niekedy zažili, že ste mali malé deti, ktoré mali na niečo alergickú reakciu a dostali také vodnaté výrážtičky, ktoré keď ste takto nechtom zlupli, tak tam ako keby nič nebolo. Ale vy keď rosaceu takto nechtom zoškrabnete,
tak to začne svrbiť, páliť a vy si to, prepačte za výraz, ale rozprasíte, roznesiete si to po tej tvári. Preto som použila aj tento výraz, aby nám to tak zarezonovalo v hlave, aby sme to nerobili, lebo nám sa často stáva, že sme zamyslené alebo večer pri televízore a škrapkáme si do toho. Pozor, veľmi, veľmi si tým rozširujete práve tú rosaceu a tým pádom prejdeme do tretieho stupňa, kedy sa nám začne pokožka šúpať, je extrémne citlivá na dotyk. Rosacea naozaj bolí. Je to ochorenie, ktoré fakt je nepríjemné a nie je to len to, že sa hanbíte, ako vyzeráte a že nám ide dolu vodou naše sebavedomie. Je to naozaj bolestivé a už v treťom štádiu je to také, že máte pocit, že sa nemôžete chytiť pokožky. Často sa práve v tomto treťom štádiu stáva to, že ženy začnú riešiť problém pleti vodnatý výsyp a myslia si, že majú akné a začnú si aplikovať produkty na vysúšanie akné. Ale je to veľmi taký velikánsky omyl, keď to poviem veľmi slušne, pretože produkty, ktoré sú na vysúšanie akné, ale vám totálne rozdraždia celú tú už rozdraždenú a porušenú kožnú bariéru a vaša pleť sa stane ešte násobne citlivejšou. Najčastejšie prichádzajú ženy za mnou práve v tomto treťom štádiu, kedy už si nevedia dať rady a produkty, ktoré kúpili v lekárni, v drogerii, im nefungujú. Pokiaľ túto ešte stále nebudeme riešiť, toto štádium ešte stále nebudeme riešiť, prichádza štvrté štádium a to už je masaker. Tam prichádza také extrémne bujnatenie buniek, mení sa vám tvar nosa, je z neho zrazu taká neidentifikovateľná bombula. Zrazu máte líca posiate takýmito hlúzami ako pol malička, ale ktoré nejdu vytlačiť. To nie je bežné akné, z ktorého by išiel hnis, ale tie hlúzy bolia, svrbia, celá tá pleť je taká, že by ste si ju najradšej dali transplantovať za nejakú inú. Toto štvrté štádium už je naozaj fest nebezpečné, dvíha sa vám tam aj vnútorná teplota, pokožka totálne zlyháva ako detoxikačný orgán, to znamená všetky toxíny vám zostávajú vnútri v tele. A štvrté štádium už je často indikácia na plastickú operáciu a verte mi alebo nie, do tohto štvrtého štádia určite nechceme dospieť. Ideálne, keď sa začneme o svoju pleť starať, tak ako by sme sa mali úplne hneď od začiatku, ale bohužiaľ, medzi nami ľuďmi je to tak, že väčšinou sa začneme o pleť starať až vtedy, keď je neskoro, pretože aj ja som bola tak vychovávaná, že krása a výzor je len povrchná záležitosť a nad ňu majú čas len ľudia, ktorí sú povrchní. A nestarala som sa o svoju pleť ako o zdravotný orgán, ako o náš najväčší vylúčovací orgán. A veľa žien, aj veľa mužov rosaceu rieši s kožným lekárom, čo je pochopiteľné, pretože je to ochorenie kože. Akurát tu trošičku nastáva problém, pretože kožní lekári na to predpisujú mastičky, štandardne kortikoidové alebo antibiotické, ktoré vám samozrejme tú akutnú fázu stiahnu a na chvíľku ukľudnia, ale pokiaľ vy neodstránite príčinu, prečo vznikla tá rosacea a prečo stále pokračuje, tak tie antibiotické mastičky vám nebudú dlhodobo fungovať. Je to rovnaký princíp, ako keby ste si predstavili, že máte nejakú baktériu v tele, hej, dostanete na ňu antibiotika. Antibiotika využívate, ale naďalej budete v kontakte s tou baktériou nejakou, tak pravdepodobne znovu tú baktériu dostanete. Dáte si druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát antibiotika, ale tá baktéria je tak skvelá, že ona sa stane tzv. Rezistentnou a už antibiotika na ňu nebudú pôsobiť. A presne takisto fungujú aj antibiotika a kortikoidové mastičky na povrch pokožky. Ona vám vždycky na chvíľku pomôže, ale pokiaľ neodstránime to, že nebudete v kontakte s tou príčinou vzniku tej rosacej, tak tá rosacea sa vám stále bude množiť a stále sa vám bude zhoršovať. Po návšteve kožného lekára máme také
možno až také ľahko depresívne stavy alebo také stavy bezmocnosti, pretože máme pocit, že naozaj, ak už nám nepomohol lekár, tak nám nič nepomôže. A celý tento program som ja vystavala pre ženy, aby ste si sami vedeli pomôcť, ako sa máte o svoju pleť starať. Ale samozrejme, neboli by sme na Slovensku, keby neexistovali výnimky. A ja vždy tak apelujem, pokiaľ už máte rosaceu v pokročilejšom štádiu alebo máte akné v pokročilom štádiu, tu je naozaj dôležité už to konzultovať s odborníkom a nastavovať produkty tak, aby boli pre vás prospešné a nie, aby tú pleť deštruovali, aby boli naozaj správne volené. V ďalšom videu si niečo povieme o vplyve stravy a samozrejme prejdeme aj k videám, ako vo všeobecnosti sa o pleť s rosaceou starať. Ale dovolím si trošičku apelovať, pokiaľ už máte rosaceu v pokročilom štádiu a už naozaj neveríte, že vám niečo môže pomôcť, prosím, ťuknite správu, objednať si online konzultáciu zdarma a vyskúšame nájsť cestu, pretože s tým mám naozaj dlhé roky skúsenosti. Tých A rosacej na pleti už som zlikvidovala niekoľko, vrátane tej mojej vlastnej. Poďme na ďalšie video.